Vo Fortuna Lige na Belasích túto jeseň čakajú ešte dva duely. Po kaprálikovej kanonáde v Žiline ich čaká ešte tuhý boj o čelo tabuľky. Ružomberčania prídu na tehelné pole oddychnutí a odhodlaní pobiť sa o tri body. Sledujte naživo zápas mesiaca Slovan Ružomberok. V nedeľu o 16:55 na Vojo a na Dajto.